Dobrý večer. Tak ako už kolega spomenul, ten vstup do zápasu im nevyšiel. Naopak zase nám vyšiel, že sme sa hneď v úvode 7. minúte dostali do dvojgólového vedenia. A to si myslím, že najviac ovplyvnilo tento zápas. Potom sme sa snažili čo najviac eliminovať súperovú kvalitu na lopte a preústiovať priestor, aby sa dostával čo najmenej do šanci. To sa nám darilo. Takže dneska sme vzadu uhrali nulu. Potom sme si ten výsledok ustrážili tým, že sme dali tretí gól a ten zápas sme dneska výsledkovo zvládli.